V posledných rokoch vinilové dlaždice získali obrovskú popularitu v aranžovaní interiérov. Navyše mnoho ľudí stále nevie, čo sú a prečo môžu byť skvelou voľbou namiesto tradičných materiálov. V tomto filme poviem, čím naozaj sú vinilové dlaždice a prečo ich stojí za to zvážiť. Vinyl je flexibilný, odolný a ľahko sa udržiava, čo z neho robí skvelú voľbu pre mnohé aplikácie. Najmä ako podlahová krytina, ale aj ako prvok na stenách. Vinilové dlaždice sa skladajú z niekoľkých vrstiev. Vrchná vrstva je ochranná, ktorá chráni pred poškriabaním, dekoratívna vrstva, na ktorú je možné naniesť akýkoľvek vzor alebo grafiku, a hlavná vrstva, ktorú tvorí tuhá vinilová rohož, zabezpečujúca trvanlivosť. Niektoré dlaždice, ako táto, obsahujú aj samolepiacu vrstvu, ktorá umožňuje po odlepení takejto fólie prilepiť dlaždicu na akýkoľvek povrch. Aké sú výhody vinilových dlaždíc? Predovšetkým ich trvanlivosť. Vďaka ochrannej vrstve sa vyznačujú vysokou odolnosťou voči všetkým mechanickým poškodeniam, na rozdiel napríklad do laminátových panelov, ktoré sú relatívne ľahko poškriabateľné alebo poškodené. Ďalšou výhodou, ktorá ma osobne presvedčila o vinile, je jeho odolnosť voči vlhkosti. Bez obáv môžete položiť takú dlaždicu, či už v kúpeľni alebo v kuchyni, a nemusíte sa obávať, že napučí. Samozrejme, keramické dlaždice tiež ponúkajú takúto možnosť. Ale poprvé, vinilové dlaždice sú teplé a mäkké, čo znamená, že po takej podlahe sa dá pohodlne chodiť, či už na boso alebo v ponožkách. Po druhé, keramické dlaždice sú dosť drahé a problematické na montáž. Vinyl je rozhodne lacnejší a môžeš ho nalepiť sám, bez potreby najímania odborníka. Stačí nožík a akýmkoľvek jednoduchým spôsobom môžeš takú dlaždicu upraviť. Jednoduchosť údržby čistoty je ďalšou výhodou vinylových dlaždíc. Stačí ich pretrieť mopom alebo handrou a je hotovo. Nie sú potrebné žiadne prípravky, stačí len voda. A zostávajúc pri téme čistoty, vinyl je antistatický, čo spôsobuje, že nepriťahuje prach. Vinylové dlaždice sú vynikajúce na použitie s podlahovým kúrením, pretože majú nízky tepelný odpor, čo umožňuje efektívne prenikanie tepla. Vďaka svojej tenkej a flexibilnej štruktúre sa rýchlo zahrejú, čo spôsobuje, že podlaha je príjemná na dotyk a teplo sa efektívne rozširuje po miestnosti. A nakoniec, nekonečné množstvo motívov a vzorov vinylových dlaždíc spôsobuje, že ich ľahko prispôsobíte každej aranžácii. Od dreva cez kameň po netradičné vzory. Tu sú vinylové dlaždice. A ešte veľmi dôležitá vec, hoci som celý čas predstavoval vinylové dlaždice ako skvelé riešenie na podlahu, rovnako skvele sa hodia aj na stenu ako forma dekorácie, ale aj v funkčnom vydaní, napríklad v okolí kohútikov. Zhrnutím. Vinylové dlaždice sú trvanlivé, praktické a ľahko montovateľné riešenie pre každý interiér, sú vysoko odolné voči poškodeniu a vlhkosti a sú dostupné v mnohých vzoroch, čo z nich robí skvelú voľbu do obývačky, kuchyne, kúpeľne a do iných miestností. Ak máte záujem o kúpu vinylových dlaždíc, srdečne vás pozývam na prehliadku našej webovej stránky. Na nej nájdete napríklad také vzory, ale aj mnoho iných. Odkaz na stránku nájdete v popise. Pozdravujem vás. Ahojte